také guľky, také červená, biela, zelená. A to je s kvetou. A to je s kvetou. A to včely zbierajú, z kvetov zbierajú prášok, to je pel. A potom včely to začnú ukladať do svojich úľov. Počkaj. Ale musíte znížiť hlavu, tu sa pozerať, že toto. Ale on to nemôže tento, lebo my to musíme si ako nahrať. Nacvičiť najprv? Nie, ale čo by som si mal tie odborné veci? To môžete hovoriť, ale počúvať. Teraz máte tu kopu študentov a máte prednášku, tak poďte, pán profesor. Skúste. A to si bude tam oni strihať? Nie, ste na prednáške teraz. Ja čo teraz? No i tak teraz prednášate svojim žiakom, tak poďme. Zaujíma nás med, pel, kvety, masky, robotnice, úle, cukor, voda, vymydlo, oblek, všetko, čo sa týka včely, môžete povedať. Máte prednášku. Počkaj, ty čo odkiaľ? Zýva Chmorej. Lepšie. Ty moc vieš, toto včeláre. Prečo? Ty ako máš v rodine včelárcu? Nie, ani by som na to nechcel byť, lebo ja som alergický na med. Ja med nemôžem jesť. A nemôžem ani pel, ani kvety, ani včely, ani med, ani nožík, ani maso. Porúbené na Orave, na dedine a si takéto odborné veci. Ja som chalan z Japonska a dokážem sa teleportovať časom. No dobre. Daj to do... Dobre, ale... Daj to do toho. Dobre, Cože med napodáva? On predáva med. Hej. áno. Obchodník. No, idem aj ja. Do pička, jak to víš kamerovať? To má dole hovoriť. Ja ti to potom poslám do pičky. Dávaj, raz tam. Ale, počúvaj. Ale už... Nastav mi to, rýchlo mi to nastav. Nie, To ja už mám 2 minúty. Jonovi jedno. Ale, dobre. Ja mám 2 hodiny. Ja hovorím, že... Čipo. Dobre. Čipo, tak začni ty. Páno, idete aj cigarety.